Ahojte všetci, čaute, vítajte v ďalšom videjku, kde sa dozvieš veľmi dôležité veci a buď taký dobrý, keď sa ti videjko bude páčiť a sa niečo nové dozvieš, tak odporúčaj svojmu kamarátovi, ktorý strašne má rád tiež nože damaškové, EDC-čkové, každý deň by ich nosil, ale nevie vôbec čo má vo vrecku a či je to damaškový, či je taký, či je dobrý, či nie je dobrý ten nož. Ostaň vo videu a keď sa ti bude páčiť, hoď jeden like. Dneska tu máme pred sebou nož od značky Böker. Na to, čo ideme dneska robiť, tak vám aj prezradím. Dnes budeme overovať niečo, čo nezvyknem robiť a zasahovať veľmi často do niečoho, čo je v dobrom stave. Ale dnes mi to nedalo, že ako je to možné, že vlastne v hodnote 49 eur si človek môže kúpiť damaškový nož. Tento nož, ktorý tu pred sebou vidíte, tak je od značky Böker. Idem aj trošku bližšie k vám, aby ste to aj videli. Každý jeden e-shop uvádza, že je damaškový nož. Trošku mi to prišlo divné, že prečo je vlastne na nožiku taký drsný zvuk. Ako prechádzam, tak tam vlastne počujem nejaké tie vrstvy, ako by tam bola tá oceľ, alebo na oceli by tam bolo gravírované niečo s damaškovým vzorom, lebo podaktori to robia ináč niektorí Pakistanci, napríklad pakistanské firmy. Ako vidíte napríklad tu predo mnou, tak tieto nože sú tam napísané, že ten nož je damaškový. Ale reálne ten nož je úplne čistúčky, ako vidíš tu, a na tom gravírujú tento vzor, toto spoja, gravírovačka ti zrazu vytvorila damaškový nož. Musíme vedieť to, že Böker firma sa vyrába v Solingene. Áno, vyrábala sa, ale dnes Böker firma je rozpredaná pre franšízu. Sa vyrába aj v Číne, Böker sa vyrába aj v Argentíne, Böker sa vyrába aj v Nemecku v Solingene a Böker sa vyrába aj v Amerike. Každá jedna krajina, ktorá vlastne vyrába tieto nože, dodáva inú kvalitu. Napríklad tento nož, vážený, tento prvý diel, ktorý dneska teraz momentálne sleduješ, je o tom, aby sme overili tento nož, či je damaškový alebo nie. Solingen, ktoré vidíš tu, tieto firmy, všetky tieto firmy sa vyrábajú vlastne v Solingene. Čo sa týka týchto nožov Böker, firma Magnum Böker, tieto nože sa vyrábajú z náhod v Číne. Čína je veľmi dobrá na to, aby mohla vlastne pre Solingen vyhovieť a vlastne hlavne pre Böker, aby vedeli vyrábať z lacných dielov, z lacných materiálov damaškové nože. Tento nož nikde ani jeden e-shop neuvádza, ale reálne tieto nože od Böker sú z ocele 440A, ktoré nájdeš tu na grafe, ale preto je aj ten nož taký lacný, aký je. A či je damaškový, vážený, tak poďme si to overiť. Tento nož, predtým než by sme si ho mohli overiť, potrebujeme zošúchať, áno, dobre počuješ, musíme trošičku poškodiť štepel na to, aby sme mohli overiť, či je tento nož damaškový alebo nie. Budeme tento nož namáčať v chloride železitom a musím vám dať do pozornosti, vážený, že tento nožiček bude v ďalšom dieli brúsený, extrémne na ostro, leštený a bude na predaj dokopy za 50 eur. Ak máte záujem, napíšte mi do komentára a okamžite aj kontaktujem aj predajcu dotyčného, lebo tento nož, vážený, není môj, ale dostal som za úlohu overiť, či je tento nož reálne damaškový. Overil som to, z akej ocele je tam nejaké ebenové drevo, ku tomu dostávate aj pustierko. A poďme na to, vážení, ideme hneď aj overiť, či je tento nož damaškový alebo nie. Nechcel som, vážený, naťahovať váš drahocenný čas, ale teraz ideme ešte doliať nejakú tú tekutinu, kvôli tomu, lebo som viacej zošúchal z tohoto noža, koľko som plánoval. Ale nevadí. Pozrite sa, tu je zošúchaná časť z tohoto noža a ak sa nám táto kresba, vážený, vráti, tak je to znamenie dobré, že tento nož síce z lacnej ocele, kvôli tomu je aj vlastne aj taká cena. Keby to bolo, dajme tomu, že N690 alebo niečo, tak to vlastne v kombinácii s damaškovou ocelou by to možno stalo okolo 150 alebo 160, ale tento nožiček je z ocele 440A. Pozrite si graf a teraz ideme namoriť do chloridu. Ešte môžeme aj doliať. A sledujme,
po 1 minúte, vážení, či sa vrátia tieto vzory, alebo nie. Čím dlhšie, vážení, necháte svoje nože v chloride železitom, tým viac vaše vzory budú vynikať, ale vaše nože budú trocha matné. Tak, vážení, aby sme si boli jasní, tak tento nož je ozaj z damaškovej ocele, obsahuje nejaké tie vrstvy, ktoré sú tam vytvorené a ktoré vlastne sa aj objavili a naspäť tie vzory sa, tie kresby vlastne vrátili. Ak by ste mali záujem tiež opraviť svoje nože, tak je tu na to chlorid železity, ale nezabudnite potom použiť nejakú járovú vodu a s vlažnou vodou a s húbkou to zošuchať, aby vám tam také čiarky potom, po akej hladine ste vlastne ponorili do chloridu, by vám tam nič neostalo, treba to zošuchať a umyť. Ale tento nožiček ma prekvapil, tak v ďalšom dieli, vážení, ideme brúsiť. Ahojte!